My sme sa z obce Podzámčok presunuli a vlastne touto cestičkou ideme práve asi tak 40 minút k hradu, k pustému hradu, ktorý vlastne je veľmi zaujímavý, aj keď nie je až taký veľký, teda nepíši sa nejakými veľkými hradbami, ale sú tam vlastne akoby len základy nejakých bývalých hradieb a bášt, aj keď vlastne nejaké tie hradby tam sú. No a preto sa vlastne volá aj Pustý hrad, pretože jeho rozloha je dosť veľká a sú tam iba také tie chabé múry. Má to však aj také nejaké svoje výhody, že je tam krásny výhľad práve na centrum mesta Zvolen. Vystúpili sme na kopec a priblížime si Zvolenský zámok, ktorý máme pekne pred sebou. Vidieť aj železničnú trať. A tu na samom vrchu sme my. Už nás delí len táto krátka cesta. A Rasťo nám povie o malú chvíľočku niečo. Presne tak, pôvodne išlo o dva hrady. Starší horný hrad, na ktorý sa za malú chvíľu dostaneme, pochádza z 12. 13. storočia, označuje sa ako druhý vybudovaný hrad. No a tento dolný je prvo vybudovaný hrad zo 14. storočia. V priebehu týchto rokov 12. a 14. storočia sa vybudovali dve samostatné časti tohto stredovekého opevnenia, ktoré môžeme nazývať ako hornú a dolnú časť, čiže polohy Pustého hradu. Tak, a my ideme pekne vstúpiť na územie tohto rozľahlého hradu. Tak postúpili sme pár metrov ďalej a tu už sa vlastne rozprestierajú také tie rôzne náleziska a také vykopávky. Tuto vidíme nejakú odhrnutú pôdu a vlastne takými motuzmi je to všetko ohraničené. A ja som chcel ešte vlastne len dodať to, že tieto zvyšky tejto zrúcaniny jedného z najstarších ranostredovekých hradov na Slovensku sa nachádza vlastne na lesnatom výbežku Štiavnických vrchov nad sútokom rieky Hron a Slatina. Čiže v tejto lokalite sa nachádza Pustý hrad. No a ideme opäť ďalej. Tak a teraz sme sa dostali vlastne k bývalej mohutnej masívnej bašte. Toto z nej ostalo. A taká kamenná ihla, ktorú samozrejme tými rokmi taktiež vietor zvetrával a vlastne ofúkoval zo všetkých strán a má teraz takú špicatú formu. No a ja ešte chcem len povedať, že tento Pustý hrad mal názov aj Starý Zvolenský hrad. A povieme si o ňom aj jednu zaujímavosť. Radí sa medzi najrozľahlejšie hrady v strednej Európe, dá sa jeho rozloha porovnať so Spišským hradom a tento Pustý hrad, bereme to ako celok, tento dolný a horný, je vlastne viac jak 6 hektárov. Áno, to je taká dosť zaujímavosť. Čiže ideme ďalej na ten horný hrad, ktorý sa vlastne nám tam vyníma na tom najvyššom bode. História hradu sa začína približne v 9. až 10. storočí, kedy bol hrad založený. A takou zaujímavosťou je, že išlo o komitátny hrad. To znamená, že ho mali nejakí takí veľkí páni, takí župania, ktorí si ho podmanili, čo patril len im. Hrad slúžil ako sídlo uhorských kráľov pri polovačkách vo Zvolenskom lese. A zaujímavosťou je, že v 15. storočí sa vzhľadom na horšie umiestnenie a dostupnosť stráca význam tohto hradu. Áno, a práve odvtedy vlastne bol tento hrad už ako ubytovanie pre vojakov Jána Iskru z Brandýsa a samozrejme v roku 1451 bol tento hrad dobitý Jánom Huňadým a vlastne aj vypálený. No a odvtedy tento hrad už vlastne len chátral. Toto sú vlastne zvyšky horného hradu. Ideme sa na ne pozrieť.
Vítame vás na Hornom hrade, hornej časti Pustý hrad. Bufet, ktorý tu funguje počas sezóny asi len sobotu, nedeľu, keď najviac ľudí sem chodí a za slnečného počasia. Čiže to pivko zaslúžené, čo som hovoril dole, tak si asi nedáme dnes. Musíme si dať centre Zvolen na nemenovanej krčme. Pip, sponzor, Hibernája sa to volá. To je zvolenská krčma, kde sa čapuje tmavý šariš. Tak. Prechádzame veľkým areálom Pustého hradu. Vykračuje si a kamzík. Dole to ide lepšie ako hore. Dole to ide lepšie ako hore. A ešte si pozrieme aj spodné hradby, ktoré sa ťahajú vlastne. A ktoré už boli viac menej v lese. Jak je to vyrúbané. A tuto je vlastne upozornenie pre návštevníkov, aby nevstupovali na hradby. A pohľadom na Zvolen sa pomaly rozlúčime. Máme nejakú stoku. Na tomto hrade prebieha už konkrétne 21 sezón takých archeologických výskumov a vlastne aj tento rok začala ďalšia etapa, konkrétne 2. júla. No a čo sa tu všetko našlo? Nálezom z priestoru tejto hradnej brány sa našlo bronzové kovanie konského postroja. Ďalej sme tu mohli nájsť, teda archeológovia tu našli mincu z roku 1277 a veľkou vzácnosťou je meč, ktorý bol vykladaný zlatom a striebrom.